Tak zatiaľ hráme iba zápasy proti českým extraligistom, takže nejako sa to nedá porovnávať, aká bude KHL, zatiaľ neviem, ale tým, že sú tu väčšie ihriska, sa mi zdá, že je viac času na všetko a je to podstatne technickejšie. Je to príjemnejšie, sme na to väčšie kozisko, ale máme v Amerike? Hrá sa tu viac hokej, vôbec sa tu nehrá taký štýl, ako v Amerike, kde sa to skôr nahadzuje a snažíš sa tam dobiehať puky a zrážať sa, toto je to skôr o tom nahrať si, urobiť si nejaké akcie a neodpalovať puky na slepo. Leo je nováčikom v KHL, funguje to zázemie, to vydalenie a to zázemie toho klubu na také isté úrovni ako napríklad v Amerike? Tak tým, že to je úplne nový klub, vlastne aj toto zázemie je tu asi pár dní staré, takže ešte všetko sa tak doťahuje, ale na to, že to tu funguje pár týždňov, si myslím, že je všetko na veľmi dobrej úrovni. Ty si ešte na začiatku júna hral v finále Calder Cupu Váhav, krátka dovolenka. Aká bola tá príprava s Lvovom? No tak tým pádom, že som takmer nemal žiadnu letnú prípravu, prvé 2-3 týždne boli veľmi náročné pre mňa, ale tým, že už sa tá najťažšia časť tréningov prekonala, tak už to telo zvyká a je to lepšie a lepšie. Mm-hmm. Ako funguje ten kolektív? Má tímový duch? Tak je to československý kolektív doplnený pár cudzincami, ktorí sú tiež dobrí chalani a vytvára sa to dobrá partia. Mm-hmm. Príprave už si odohral 3 zápasy, dnes z toho bol gól. A ako sa to zatiaľ hrá? Tak zápas od zápasu si myslím, že sa mi hrá lepšie, cítim sa lepšie na lade. A takisto aj celý tým, jeho výkon stúpa a ten gól si myslím, že viac menej bol taký náhodný. A čo spolupráca v obrane s Jiřím Junkesom? Zatiaľ sa nám hrá celkom dobre. Hrali sme spolu 2 zápasy a zatiaľ sa nám celkovo darí, tak dúfam, že to bude pokračovať. Mm-hmm. Dneska si hral štvrtú obranu dvojicu a Ceniňan. Máš nejaké plány, že sa posunieť vyššie majstrami a urobiť viac z toho priestoru na lade? Tak určite sa budem snažiť počas týchto prípravných zápasov ukázať, čo najviac sa dá, aby som sa dostal do tých prvých 3 obrán, keďže ja tie budú pravdepodobne hrávať väčšinou toho zápasu a udržať sa čo najlepšie v tých 6 obrancov a dostať sa tam. Mm-hmm.